spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť. Práve som zapol nahrávanie, čiže malo by byť všetko v poriadku. Janko Ružičková, zdravím ťa vidieť, počuť. Všetko OK? OK, tak hádam. A bude v poriadku. Aký ste mali dnes deň? Bolo vonku pekne. Ja som sa ráno vybral k môjmu zubárovi prekontrolovať si chrup, koľko ma trošičku tak málo popolieval. No a výsledkom tej kontroly bolo, že mi vyťahol jednu stoličku vrchnú tu na pravej strane. Takže pokiaľ by som trošičku neartikuloval tak, ako sa správne má, tak mi to prepáčte. Celý deň som na nejakej tekutej strave, už neviem, čo mám jesť. No, dobre, ale hádam to zajtra, bude lepšie. Takže ešte raz vás vítam, moje meno je František Solár. Začíname dnešný technický webinár spoločnosti Skyway Capital. Ja by som sa chcel pozastaviť pri niektorých veciach, ktoré sú aktuálne. Viete, že ten február bol dosť pre mňa vyťažený. Ja som bol doma 2 alebo 3 dní počas celého februára. Mali sme dosť cestovania s Vladimírom Maslovom, sme absolvovali cestu do Kene. Boli sme samozrejme v Antwerpách, čo som spomínal, kde sa konal tréning s pánom Galatom, jeden deň, druhý deň som mal ja duplikáciu. No a potom 18. 19. sme odchádzali do Vietnamu, kde sme samozrejme vystihli summit Trumpa s Kimom. Nemal som to šťastie vidieť ich, možnože lepšie. Jeden deň som čakal také 2 hodiny pred tam blízkosti hotela, kde sa mali stretnúť, ale po 2 hodinách mám prešla trpezlivosť. Potom som odtiaľ odišiel. No, čo sa týka, už keď som pri tom Vietname, my sme s našim partnerom, s partnerskou spoločnosťou Dai Viet podpísali memorandum o spolupráci, memorandum of understanding. To už sme podpísali v predstihu, aby sme už s niečím tam samozrejme išli. No a po prvom stretnutí hneď sme sa dohodli, že podpíšeme ešte zastúpenie našej spoločnosti Skyway Capital pre vietnamský trh. Čiže potom sme podpísali s touto istou spoločnosťou agentskú zmluvu, čiže máme oficiálne zastúpenie pre vietnamský trh. Je to spoločnosť, ktorá má skúsenosti s implementáciou projektov. Je to taká poradenská spoločnosť, ktorá aj aktívne pracuje ako účastník procesu implementácie nových zahraničných firiem na vietnamský trh. Vyzerá to veľmi slubne, nakoľko manažér, respektíve raditeľ tejto spoločnosti má veľmi dobré kontakty na vládu. Jeho brat robí na ministerstve. Dopadom toho je, že útoro sme zostavili dopis pre ministerstvo dopravy Vietnamskej socialistickej republiky. No a vo štvrtok sme mali to šťastie minulý týždeň samozrejme navštíviť ministerstvo dopravy, kde bolo zúčastnených 7 odborov. Boli tam zástupcovia aj z univerzity, z dopravnej, boli tam odborníci z ministerstva, odborníci na železničnú dopravu, odborníci na iné typy dopravy, spoločné sedenie, prezentácia a vypočutie si samozrejme otázok. Museli sme odpovedať na rôzne technické otázky. Celý ten meeting trval asi 2 hodiny. Rozišli sme sa v tom duchu, že už vo vzťahu k ministerstvu zriadíme jednu odbornú skupinu,
ktorá samozrejme po dohode absolvuje návštevu v Minsku, kde si ona rozoberie tie technické otázky svoje s našimi technikmi a samozrejme absolvujú návštevu ekotechnoparku, nášho závodu a tak ďalej. Čo sa týka našej partnerskej spoločnosti DiveViet, tam momentálne začíname pracovať na feasibility study, to znamená na štúdiu realizovateľnosti. Budeme to robiť na prvom adresnom projekte. Vyzerá tak, že ten prvý adresný projekt by mohol byť v Hodžiminovom meste, čiže v Saigone. To už je úloha nášho partnera vytipovať tento projekt, poslať nám prvé informácie, tie základné, ktoré sú potrebné na zostavenie takej prvej štúdie, takej predprojektovej prípravy. No a presne sme si samozrejme rozdelili úlohy, takže momentálne začíname pracovať na projekte vo Vietname. Samozrejme, všetko potrebuje svoj čas. Keď bude vytipovaný prvý projekt, opísaný, všetko sme si vysvetlili, potom dojde k založeniu spoločnej firmy, joint venture, a potom už všetky tie ostatné aktivity, hľadanie iných partnerov na výrobu niektorých konštrukcií, podporných systémov, betónových systémov a tak ďalej, to už bude spoločne robiť vlastne tá firma joint venture. Už keď som pri projektoch, samozrejme, stretli sme sa aj s vládnymi činiteľmi o Vietname. Bolo to dosť rušujúce kvôli tomu stretnutiu, tým Trump, plno vojakov, plno policajtov, všetci sa usmievali. Mám nejaké fotky s vojakmi, ktorí stáli pri obrnených transportéroch, tam v bočných uliciach, s plnou polnou, viete, že uzatváranie ulic a tak ďalej, čiže bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. Ale takí bežní Vietnamci tomu nejak veľký význam nepridávali, snad len to, keď sme sa taxikmi vozili po Hanoi, hovorili, že no, sem prichádza Američania, práve túto ulicu celú vybombardovali počas vietnamsko-americkej vojny. Čiže tie náhľady na históriu samozrejme a na súčasnosť sú všelijaké. Podobná situácia, teraz myslím, nie s bombardovaním, ale s projektom je aj v Kenii. Tam už sme začali pracovať na tej štúdii realizovateľnosti. Práve dnes sme dostali mailom informácie, ako postupovať ďalej. Čiže v Kenii tiež to vyzerá tak, že ešte do konca marca, ak nám všetko vyjde, tak zorganizujeme návštevu delegácie vládnej, respektíve z kancelária prezidenta Kenskej republiky, delegáciu, návštevu ekotechnoparku, stretnutie sa s pánom Junickým, samozrejme návštevu závodu v Minsku. Takže tieto veci sú aktuálne, ozvali sa nám partneri aj z Argentíny, tam tiež, ak nestihneme zajtra, ale určite začiatkom budúceho týždňa, zatiaľ na diaľku podpisujeme zmluvu o zastúpení spoločnosti Skyway Capital s našou partnerskou spoločnosťou v Argentíne. Veľmi dobrú službu nám robí náš veľvyslanec na Kube. Ja som včera videl aj materiál, ktorý on sám zostavil, nakoľko poslali sme mu anglické brožúry, anglické materiály do Havany, ale vrátilo sa to späť, že nenašli adresáta, neviem, či nevedia Havani, kde je slovenská ambasáda. No nič, pán veľvyslanec si pomohol, urobil si vlastné materiály, celkom profesionálne, a prezentuje v Karibiku ďalším veľvyslancom a už nás súri, aby sa tam vyšlo na priame jednanie, tak asi v blízkej budúcnosti nás čaká tiež cesta
na Kubu, samozrejme potom Argentína, v Brazílii sa robia aktivity, je tam niekoľko projektov adresných vytipovaných, je tam zabezpečené aj financovanie týchto projektov, takže tých aktivít momentálne ohľadne adresných projektov je viac. San Bernardino, no tam sme sa trošku teraz zabrzdili. My sme žiadali našich partnerov, aby sme mali ešte jedno stretnutie, aby sme sa aj my mohli stretnúť s predstaviteľmi kantonu v San Bernardino, aby sme sa mohli stretnúť s notárom, aby sme sa mohli stretnúť so zástupcami spoločnosti, ktorá predáva vlastne to celé stredisko. Takže dali sme si termín, že zhruba do 15. marca sa máme stretnúť, vyjasniť všetky tie otázky, ktoré ešte visia vo vzduchu, a potom už ja verím, že nebude nám nič brániť k tomu, aby sme dotiahli už papierovo podpísaním zmluvy tú spoluprácu, myslím teraz zmluva medzi Skyway Capitalom a touto spoločnosťou, nakoľko tá trojstranná zmluva medzi Global Transport Investment, tým našim partnerom a nami, bola minulé Minsku podpísaná. Rokoval som tento týždeň aj tu na Slovensku, v Bratislave. Je tu záujem o našu technológiu v prevedení podobnom ako San Bernardino, čiže lyžiarsky vlek. Uvidíme, ako sa tie dohovory budú vyvíjať ďalej. Mám za úlohu zorganizovať podnikateľskú návštevu zo Slovenska v Minsku. Tak uvidím, kedy pán Junický bude prítomný, nakoľko teraz možno viete, že v Minsku je čínska delegácia, ktorá pozostáva z viacerých ľudí, dosť početná čínska delegácia. Pán Junický sa im venuje, na potom nedeľu odlieta do Dubaja, takže aj podpísanie zmluv na tento rok sa odkladá nakoniec marca, čiže snáď sa podarí potom dohodnúť aj s touto delegáciou v Kene. Ja som vám spomínal, myslím, pred minulý týždeň, že Čechá prijavili záujem o našu technológiu. Rokoval som s kompetentnými ľuďmi v Českej republike. Mali sme práve budúci týždeň navštíviť Minsk ekotechnopark, ale z dôvodu toho, že pán Junický nebude prítomný, tak asi z toho budúci týždeň nič nebude. Ale do konca mesiaca možno to spojíme s tým podpísaním, s podpísaním zmluvy. Takže dobre, že pripravuje sa projekt pre Tallinn, tam je hotová už aj vizualizácia, určite ste viacerí z vás už tú vizualizáciu videli, pripravuje sa projekt pre Moskvu, spojenie troch letísk v Moskve. Takže tých projektov momentálne je viacero. To, čo my ako Skyway Capital pracujeme, sú momentálne na 8-9 projektov. Samozrejme, na niektorých pracuje aj holding. Takže tých projektov je okolo 15 momentálne, ktoré sa rozpracovávajú. Vieme, že staviame v Šarže, neďaleko Abu Dhabi, naše stredisko. Pozrite si správa, tie informácie. Sú tam zaujímavé veci, lebo veľakrát sa hovorí, že tá Skyway tam stavia nejaké stredisko, alebo Skyway tam stavia svoju skúšobnú dráhu. Ten celý projekt v tej šarže je to najväčší projekt za posledných 10 rokov. Tam sa sústreďuje
vyspelá nanotechnika, high-tech, high-technológia z celého sveta a vybrané spoločnosti, ktoré mohli tam realizovať svoje parky, svoje centra, tých spoločností nie je až tak veľa. Sú tam spoločnosti aj z potravinárskeho priemyslu, sú tam spoločnosti z IT, sú tam spoločnosti transportné a tak ďalej. Samozrejme, medzi týmito spoločnosťami je aj naša. Je tam, ako som hovoril, viacero takýchto spoločností, ktoré majú buď inovatívnu technológiu, alebo high-tech technológiu. A my môžeme byť len hrdí, že spoločnosť Skyway so svojou inovatívnou technológiou sa presadila, buduje tam svoje centrum, bude mať v dispozícii samozrejme vývojové stredisko, tie firmy, ktoré potrebujú laboratória, priestory na štúdium, na dopracovanie kádrov. Už teraz pán Junický hovoril, že nepretržite z Minska, viac našich technikov sú už v tomto stredisku, čiže je tam už nepretržitá účasť našich technikov, odborníkov. No a my sme diskutovali o tom, že by bolo dobre ísť sa tam pozrieť a určite ste videli video od pána Junického, kde opisoval, že nebolo to ľahké proste tam zaistiť stavebné povolenia, všetky tie certifikáty, ktoré boli potrebné na to, aby tam Skyway začal stavať. Ale Bohu sa všetko podarilo, ale s nejakým oneskorením. Je tam nejaké pôročné oneskorenie, ktoré postupne chcú samozrejme zlikvidovať a z tohto dôvodu sme tú našu návštevu a to, ten náš posledný booster, ktorý má byť, preložili na máj. Aj z dôvodu ubytovania, nakoľko už teraz sa prihlásilo okolo 50 ľudí, avizovalo. Ešte nebolo to na stránke, tak aj z tohto dôvodu bolo treba zaistiť väčší počet miest, tak tá návšteva v Dubaji so seminárom, že tam bude dvojdňový seminár, že tam bude samozrejme zájazd na to stredisko, na to centrum Skyway od 8. do 13. mája. Čiže rezervujte si tí, ktorí ste absolvovali aspoň dva razy booster pána Galatu. Budete mať možnosť sa na záverečnom seminári zúčastniť 8. až 13. mája. 30. marca je v Moskve konferencia, o tom som už tiež hovoril. Je to 5. výročie fungovania spoločnosti Skyway Capital. Totiž tá prvá konferencia našej spoločnosti bola v Moskve, čiže k takému 5. výročiu, teraz sa to ide zopakovať. Čiže 30. marca konferencia Skyway Capital v Moskve, 31. marca, čiže nasledujúci deň, budem mať opäť duplikáciu, budem školiť známu tému, známe prezentácie ohľadne duplikácie. Naposledy som mal dvojdňové školenie duplikáciu v Vietname s účastníkmi od pozície master, expert, top expert. Zúčastnilo sa tohto školenia zhruba 200 klientov, 200 spolupracovníkov na týchto pozíciách. A dve veci som registroval. To, že Vietnamci sú veľmi vnímaví, že strašne veľa si zapisovali. Veľmi veľa odozie som dostal, či už maily, alebo skôr cez mobil, cez messenger a tak ďalej. A priam si vyžadovali tie materiály o duplikácii. Na druhý taký postreh, že
neodišiel ani jeden človek z tých prednášok. A tie prednášky boli 2 dni, v sobotu aj v nedeľu. Boli v sobotu a nedeľu kvôli tomu, že väčšina Vietnamcov samozrejme cez týždeň pracuje. A našli si čas, hovorím, okolo 200 ľudí prišlo, to boli len pripustení, respektíve dovolené bolo od pozície master, 200 ľudí, ktorí zapisovali si poznámky, učili sa, čo ako robiť. Nie, že by nevedeli ten biznis robiť, lebo robia najväčší obrat po Vietname zo všetkých štátov, už 3 alebo 4 mesiace po sebe, ale si poctivo zapisovali. A ako som hovoril, ani jeden z nich neodišiel. Vydržali každý a bolo to do 6. do po 7. aj v sobotu, aj v nedeľu. Samozrejme, bolo aj karaoke, bolo všetko to, čo k tej kultúre patrí, bola potom večera a tak ďalej. Ale tá vážnosť ich prístupu, tá, nechcem povedať, že úzka k nám, ale že dávali najavo vďačnosť, že sme prišli medzi nich, že sme ich prišli školiť spolu s Vladimírom. To ma veľmi ako hrialo pri srdiečku a možno taký prístup by sa zišiel aj tu na Slovensku, aj v Českej republike, alebo celkovo v Európe. A boli tam top experti, bolo tam všetkých 7 top expertov, ktorí sa stali top expertami, som spomínal od septembra v tomto roku, keď sme prvýkrát organizovali v Hanoji konferenciu. Tí ľudia naozaj boli vďační, že sme medzi nich prišli a keď nás rozvážali po meste, už nepriamo z auta, robili reportáže na Facebook, na rôzne tieto priestory na internete a dokonca v taxiku som im odpovedal na otázky a hneď to púšťali do veteru. Čiže to, že chcú, že sú nadšení, že nevyhovárajú sa na to, že nemajú informácie, skrátka robia ten biznis. Ja som robil pondelok verejnú prezentáciu v Bratislave. Nerobil som klasickú prezentáciu, nakoľko tam bolo málo ľudí, ale stretol som sa s názormi, a tak boli tam niektorí členovia z okolia Bratislavy, že mne už nie je potrebné mať, lebo už mám toľko miliónov podielov. No, keď ako takto pristupuje k videniu situácie líder, tak ako pristupujú jeho ľudia, ako chce motivovať svojich ľudí, na čo vyhlasujeme súťaže. To nie je o tom, že by ste si napríklad z dôchodku museli platiť splátkový niektorý balík. To je o tom, že si slúbim sám pre seba, že napríklad je vyhlásená súťaž, momentálne beží, že je tam možnosť ísť do Ríma po stopách kódu Da Vinciho na 4 dni a 3 noci pri obrate 10 000 dolárov priamých, alebo do Španielska na 7 dní, 6 noci, obrat 20 000 US dolárov. Táto súťaž beží od 26. januára. Je pravda, že len minulý týždeň sa objavila, ale my sme o tom vedeli, my sme to vyhlásili v januári. Každý má na svojej stránke prehľad, ako je s obratom, ako je s počtom zaregistrovaných ľudí. To znamená, že pokiaľ urobíte obrat vo svojej prvej línii 10 000 dolárov, tak a zaregistrujete minimálne troch ľudí, ktorí urobia investíciu nad 200 dolárov, splátkový program, alebo 6 ľudí medzi investíciami 100 až 200, čiže môžete získať prakticky 6 bodov, lebo za každého zaregistrovaného v tom
V prvom prípade, keď si urobí investíciu medzi 100 a 200 dolárov je 1 bod, čiže potrebujete získať 6 bodov, čiže 6 takýchto ľudí, alebo keď zaregistrujete nového človeka napriamo a ten urobí investíciu nad 200 dolárov z plátkových programov, za takého človeka máte 2 body, čiže potrebujete 3 takýchto ľudí. Čiže 3 ľudí zaregistrovať, urobiť obrat 10 alebo 20 tisíc dolárov a ste tam. Ale nie je ani tak dôležité, že byť v Ríme na 4 dni, ale dôležité je to, že doma si môžete sadnúť, lebo viem, že mnohí z vás ste v takej situácii, že avšak mám už dostatok podielov, nejak už aktívne sa s tým nezaoberám, počkám na dividendy, ale čo vaše štruktúry? Ľudia čakajú. Ste, nemá každý niekoľko miliónov podielov. Veľa ľudí čaká na to, aby bolo vedených, aby mali nejakú motiváciu. Tak teraz je práve čas sa rozhodnúť. Lebo sme sa rozprávali aj pondelok. No, dostal som odpoveď, no ja nebudem z dôchodku platiť nový balík. No tak prečo platiť z dôchodku? Tak si vypracujem plán. Poviem si, otvorím si 300-dolárový balík, alebo 250-dolárový balík, alebo 100-dolárový balík splátkový. Koľkých ľudí potrebujem zaregistrovať, aby som každý mesiac vedel tento splátkový balík splácať z bonusov? 6? 7 maximálne, že? Vypočítajte si to. 15%, keď 200 dolárov urobia 7 ľudia, 15% zo 1400, už vám stačí. Čiže máte možnosť sa znovu nakopnúť, nie preto, aby ste na tú súťaž išli, ale aby ste pomohli vašim štruktúram. Aby ste si sadli s vašimi prvými líniami a teraz sa dohodnúť. Fero, Jošo, Ďuro, Janko, Betka, Zdenka, tak poďme na to, ukážme, že vieme to robiť a zarobíte si. Však keď urobíte 20 tisícový obrat s prvými líniami, 15% to máte 3 tisíc eur. Dostanete ešte dovolenku za 1000 eur, to je 4 tisíc eur. 3 tisíc eur, 3 tisíc dolárov máte do vrecka. A to len počítam 15% minimum z prvej línie. Čiže teraz máte možnosť nakopnúť samých seba a nakopnúť aj vaše štruktúry. Lebo to, čo sa deje momentálne na Slovensku, že každý čaká na dividendy, v úvodzovkách hovorím samozrejme, že veľa ľudí čaká len na dividendy, že čo bude, však si porovnajte, keby ste toto začali robiť trošičku seriózne a do konca apríla, veď to stačí každý týždeň zaregistrovať jedného človeka. Každý týždeň zaregistrovať jedného človeka. Ešte máte 7 týždňov. Neexistuje, že sa nekvalifikujete. Ale sa nakopnete, dostanete zmysel vášho momentálneho života. Alebo však samozrejme chodiť na 8 hodín do práce za 500, 600, 700, 700 eur. Tuto máte možnosť. A využite k tomu aj napríklad aj tú vec, že koncom marca sa možno prejde na 14. etapu. Neverte tým fake newsom, ktoré vyšli, teraz som aj ja čítam na Facebooku, že 15. marca sa prechádza na 14. etapu, to nie je žiadna. To nie je pravda. To tá druhá spoločnosť účelovo púšťa, tak je to hefty. Verte zavážne tie informácie, ktoré sú na oficiálnych stránkach. Tak tam nič takého nie je. Čiže využite túto súťaž, ak ste sa doteraz nestretávali s vašimi lídermi, tými ľuďmi, ktorí chcú, však sa spojte telefonicky, mailom a tak ďalej, stretnite sa 5, 6, dohodnite sa, ako si navzájom pomôžete jeden druhému. Možno máte sieti človeka, ktorému chýba jeden človek, aby išiel hore vyššie v rebríčku, marketingovom pláne. Pomôžte tým ľuďom. Veľa takýchto príležitostí nebude. Verte mi, že príde 14. etapa, tá veľmi rýchlo prejde, príde 15. koniec.
Nebude mať nikto možnosť sa dostať k podielu spoločnosti SkyWay. Bez tých všelijakých pripomienok, čo sú veľakrát tie všelijaké správy trolov a platených proste propagandistov, ktorí negatívne píšu o technológii. Verte tomu, čo vidíte. Verte faktom. A buďte silní, buďte lojálni k spoločnosti, lebo sa nachádzate v spoločnosti, ktorá nie je hocijaká, ale využite to pre seba, pre Boha živého. Nečakajte. Teraz je potrebné vybudovať silné štruktúry, aby sme potom s týmito silnými štruktúrami mohli aj po ukončení startupovej fáze pokračovať ďalej na ďalších projektoch, ktoré pre nás pandemicky chystá. Ale neotáľajte, nebuďte pesimisti, nečakajte. Tých dividend na začiatok nebude veľa. Ale postupne. Aby ste dostali zmysel, proste napíšte si, tak ako som hovoril, napíšte si zoznam 100 ľudí alebo 50 ľudí, ktorých ste ešte neoslovili. Alebo ste ich oslovili pred dvomi rokmi, keď ten diskont bol veľmi vysoký, kedy neverili tomu. Neviete, ako sa im zmenila životná situácia. Možno len čakajú, boja sa prihlásiť. Napíšte si 50 ľudí. Keď urobíte zoznam 50 ľudí, neexistuje, že z týchto 50 nenájdete 6, 7, 8, 10 ľudí, ktorí neprejavia záujem, keď to dobre vysvetlíte. Dobre načasujete to. Načasovanie je potrebné vysvetliť tým ľuďom. Výhodnosť práve tohto okamžiku. Čiže prinúťte sa k tomu, že zaplatíte si prvú splátku, lebo pri musíte mať otvorený nejaký splátkový program, ak sa chcete súťaže zúčastniť. Čiže využite práve tú motiváciu sami pre seba, že otvorte si jeden splátkový balík a povedzte si, že túto prvú splátku zaplatím z vlastných peňazí a na ostatné splátky si zarobím tým, že sa dohodne s mojim tímom. A všetko ostatné tie mesiace budem platiť splátky z bonusov. A to vás nakopne. Ja to robím tiež tak. Ja som si bol v nedelu minulý týždeň umyť auto, ani nie v nedelu, ale hneď v piatok, keď som prišiel z Vietnamu, po obede som si išiel umyť auto, do Galanty, porozprával som sa, lebo ručné umývanie, bolo mi treba upratať znútra, lebo už som tam mal pliev. Pán Sura, čo robiť, ako robíte toto, dohodli sme sa. Zaregistroval sa, urobil si dvojmesačnú investíciu, už má troch ľudí, členov rodiny pod sebou zaregistrovaní a tí si urobili tiež po $600 investícii. A chodím tam roky. Roky chodím sa tam umývať auto. A práve teraz, keď som prišiel z Vietnamu, ja to po obede si povedal, áno, idem do toho. A už má troch pod sebou zaregistrovaných. Už má splnené, lebo má troch ľudí pod sebou zaregistrovaných so $600 investíciou. Bez splátky po $300 urobili náraz investície, dvojitú splátku. Je to jednoduché. Len je potrebné sa rozhodnúť. A využite aj ten prechod na ďalšiu etapu. Čiže teraz je čas na to, aby ste, ako som hovoril, sa stretli s vašimi prvými líniami, aby ste sa dohodli, ešte je dostatok času. Hovorím, nie kvôli, len kvôli tej súťaži, ale aby ste namotivovali vašich ľudí. Čakanie na dividendy to nie je riešenie. Ale aktívna práca, to namotivovanie sám seba. Ja to tiež musím robiť. Som si napísal 150 členný zoznam a postupne obvolávam tých ľudí, lebo teraz mám 2 týždne čas, tak chcem tú kvalifikáciu urobiť. Bude v marci 30.
seminár v Košiciach. Zase, ak budem doma, no nebudem doma, lebo som v Moskve, ale využite všetko k tomu, ktorý nepôjdete do Moskvy a choďte na tento seminár. Zmobilizujte sa. Dohodnite sa s vašimi lídrami. Choďte spoločne jedným autom, dvomi autami. Bude duplikácia odprezentovaná v Štúrove, v Bratislave. Nemám ešte presné dátumy, presné termíny, ale teraz v marci. Opäť využite tú možnosť, vypočujte si to. Sú tam naozaj dobré veci, ktoré sú presvedčení, že nerobíte. A možno to je kameň úrazu. Prečo nie ste vyššie v kariére a prečo nemáte viacej bonusov? Čiže je potrebné využiť tieto možnosti, ktoré sa chystajú. Podľa posledných informácií Ekofestival bude v druhej polovici augusta v tomto roku. Čiže v máji bude šarža, bude ukončenie boostera s Galatom. Teraz 30. marca konferencia duplikácia v Moskve. V apríli vyzerá zatiaľ to tam vyzerá akože voľno. Určite tam bude musieť cestovať kvôli nejakým adresným projektom, ale myslím z hľadiska takých akcií. Určite v apríli urobíme nejaký seminár ešte, alebo konferenciu možno na Slovensku. No a v máji, ako som spomínal, to 8. až 16. mája Dubaj, seminár a števa toho centra spoločnosti Skyway v Šarži a zatiaľ ten ekofestival v druhej polovici augusta. Samozrejme včas vytýčime termíny na tieto dva zájazdy do Ríma a do Španielska s návštevou Koridy. Bude jeden termín pre Rím a jeden termín pre Španielsko, aby tí, ktorí splnia tieto podmienky, respektíve zadané podmienky súťaže, aby spoločne mohli stráviť tieto zájazdy, aby sa ľudia mohli vymieňať skúsenosti, informácie, aby sa spoznali a tak ďalej. Čiže dnes asi som povedal všetko, čo som chcel. Pondelok strepko. Snáď jedna poznámka. Fond je zaregistrovaný, s tým by to malo byť všetko v poriadku. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu, aby som vám na ne... Tokeny, už som dnes dostal informáciu, že niektorí z vás ste dostali mailom inštrukcie. Nemám ja nejaké vyššie informácie, ale už je tu obdobie, ten marec, kde by sa mala udiať tá vec, že tie tokeny budú rozmiestnené na burze a každý z nás by mal dostať informáciu mailom. Budem sa samozrejme informovať, pondelok máme Skype konferenciu členovia vedenia spoločnosti Skyway Capital. Budem sa informovať, aká je situácia s týmito tokenmi, či to bude pokračovať a tak ďalej. Takže na marku tohto asi všetko. Nemáte otázky do chatu? Nevidím tu. Ekofestival bude, kde Ekofestival bude, tak ako býval v Marinej Gorke. Nemá zmysel to presúvať niekde inde.
Určite, keď sa dokončí to stredisko v Šarži, ja som o tom presvedčený, že budú sa organizovať nejaké zájazdy alebo sú robené nejaké možnosti, aby viacerí z vás sa tam mohli ísť podívať, budú nejaké spoločné akcie, ale predpokladám, že až v druhej polovici v tomto roku. Slovenská konferencia 9.3. John Fox, Slovenská konferencia 9.3. No teraz 9.3. konferencia Slovenska nebude. Ja mám takú informáciu, že by to bola konferencia 9. marca, v sobotu. Rozpis webinárov som vám preposlal koncom minulého týždňa, čiže opäť je veľmi dôležité na týchto verejných prezentáciách tiež sa zúčastňovať. Nakoľko to je vizitka, ako pracujete ako líder. Samozrejme, tam potrebné vedieť, čo je nutné urobiť pred verejnou prezentáciou, že obvolať vašich ľudí, zabezpečiť, ísť pre nich a tak ďalej, priviesť ich, ale samozrejme tie verejné prezentácie slúžia pre nových ľudí, čiže tam by ste mali privádzať za každým nového človeka, ktorý, aby dostal relevantné informácie od ľudí, ktorí tieto prezentácie robia. To sa týka aj webinárov. Budúci štvrtok bude opäť technický webinár. Možno, že už bude taká situácia, že sa vrátime z Minska. Neviem, ale určite pozbieram informácie, ktoré budete chcieť počuť. Ja napíšem túto do chatu moju mailovú adresu. A skfreso@gmail.com a v priebehu týždňa vy môžete posielať otázky, ktoré by ste chceli počuť na budúco týždňovom technickom webinári. Možno by sa zišlo prezentovať už opäť niektorých z tých tém, ktoré som v minulosti prezentoval, o zložení firmy, o podieloch alebo proste iné veci. Kľudne mi napíšte do mailu, akú tému by ste chceli počuť, alebo aké odpovede by ste chceli počuť na aké otázky. Rád sa potom pripravím tak na budúco týždňový webinár, aby som robil tú tému, ktorá vás zaujíma. Čiže pre dnešok vám ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Ak sa skôr neuvidíme, ať sa nebudeme počuť, tak budúci štvrtok určite. Majte sa dobre.